Vítajte pri ďalšom dieli nášho podcastu, ktorý je súčasťou aktivít Potatranskej knižnice v Poprade. Dnes máme pred sebou veľmi špeciálnu tému lásku v literatúre. Sme v období Národného týždňa manželstva a blíži sa aj sviatok zamilovaných Valentín. Aké podoby lásky sa objavujú v knihách? Aký je vzťah medzi literatúrou a našimi osobnými skúsenostiami s láskou? Mnoho otázok a veľa odpovedí a my sa na to dnes pozrieme spolu s našou milou hostkou Majkou Regecovou, ambasádorkou Potatranskej knižnice. Majka, vítam ťa a teším sa na rozhovor. Ďakujem pekne, ahoj. Majka, láska je určite jednou z najčastejších tém v literatúre. Mnohé príbehy zobrazujú lásku medzi partnermi, ale aj medzi rodičmi a deťmi a medzi priateľmi. Ktorá podoba lásky tebe osobne najviac rezonuje v knihách a prečo? Pravdepodobne asi priatelia, to čo mi aj najviac akože rezonuje v živote, a potom tá rodičovská láska. To asi tak najviac vyhľadávam a teda keď sa často dostávam aj k tým detským alebo dobrodružným knihám, tak tam je to aj časté. Láska v knihách môže byť niekedy až príliš idealizovaná, niekedy až gíčová. Ako to vnímaš ty? Je podľa teba v literatúre priestor na také realistické zobrazenie lásky, alebo sa čitateľ stále viac prikláňa alebo vyhľadáva taký ten ideál neexistujúci? Určite je priestor aj na tú realistickú lásku. Mnohokrát je to vlastne umelecká literatúra, ktorá ju zobrazuje, takže tam sa snažíme čo najviac podráziť naozaj ten skutočný život. To je vlastne ten rozdiel a tá ideálna láska, no tak vždy sa budú k nej ľudia utiekať, alebo vždycky budem potrebovať tak možno, že aj vypnúť, tak nejako zharmonizovať sa, alebo čo, a na to je vlastne dobrá táto literatúra, ktorá nám trošku potom robí také klapky, že iný život, iná predstava. Ja som tak nad tým rozmýšľala, že niekedy aj tá obyčajná realistická láska má niekedy taký moment, taký veľmi gíčový alebo taký idealizovaný, že každý sme to zažili v nejakej podobe a je to veľmi pekné. Čiže ono to existuje, ale určite nie až v takej miere, ako je to zobrazené v tých romantických, ideálnych knihách. Myslím, že je to tak, že približne 2 roky funguje tá romantická láska a potom vlastne sa to preklopí do skutočného života a už potom je otázne, že či teda spolu vydržíme, nevydržíme. Takže sme späť v realite. Zamýšľam sa aj nad tým, čo nazývame červenou knižnicou. V minulosti bola veľmi populárna, dnes možno už trochu menej, alebo už sa pretransformovala do takej inej podoby. Čo si o tomto type literatúry myslíš? Má stále svoje miesto na knižných poličkách, alebo je to skôr už taká záležitosť pre určitý druh čitateľov možno, že... Určite ešte stále má. A teraz, keď je vlastne literatúra stále viac a viac rôznorodejšia, alebo taká bližšia už asi všetkým vrstvám obyvateľstva s rôznymi záujmami, tak mám pocit, že je. Len sa to trošku preklápa, akože že neexistuje už ako keby samostatná červená knižnica, ale červená knižnica, ktorá zasahuje do fantasy, do detektívok a proste do rôznych tých žánrov, že každý si to tam nájde, ak chce. A čo bolo vlastne tou červenou knižnicou? Ja neviem, keď premýšľam, že ja keď som vyrastala, tak možno tie harlekinky boli. To boli aj vlastne... Oni boli aj červené tie knihy, také tie malé brožované, neviem, či áno, vieš. Áno. Oni boli také veľmi lacné a predávali sa aj v novinových stánkoch a také to bolo, že nemalo to až takú veľkú hodnotu, tá kniha, ale bola taká veľmi rozšírená. A neviem, či to práve z tohto vzniklo, že červená, možno to bolo aj skôr. Myslím, že skôr, ale niekedy to tak bolo naozaj, že sa vydávali tak ako zelená knižnica existuje, že sú všetky vlastne knihy, tie detektívky, tie thrillery a tak sú v tých zelených obaloch, tak myslím, že tak to bola aj červená knižnica, že boli ladené pôvodne do červená. Až potom vlastne bolo to primárne pre ženy a tam je väčšia tá rozmanitosť. Takže už si pamätám aj tie trblietkavé všelijaké a rôzne fotografie tam boli zamilovaných párov a tak. Ale bolo to také, že každý vedel, čo má od tej knihy očakávať. Dnes už keď sú tie obaly naozaj také rôznorodé, že niekedy aj ten obal nás oklame a vtedy sme vedeli, že čo tam nájdeme v tej červenej knihe. Tak nebola tak rozšírená napríklad to grafické spracovanie, nebolo toľko obrázkov alebo
kniha bola primárne plná vied, dajme tomu, alebo teda tých slov. A teraz mnohokrát nie len v detskej literatúre, ale aj v literatúre pre mládež, pre dospelých sa nachádza mnoho kresieb. V poézii, kdekoľvek proste už prichádza k spojeniu toho obrazu a grafémy. Dnes máme množstvo mladých autorov, ktorí píšu romantické príbehy, prioritne pre tých mladých čitateľov. Aké sú podľa teba aktuálne romantické príbehy, ktoré najviac oslovujú dnešnú mladú generáciu a prípadne ktorí autori alebo diela sa stali hitmi medzi mladými čitateľmi a prečo sú tieto príbehy také populárne? Mám pocit, že neviem, či to tak bolo vždy, ale možno, že áno, aspoň minimálne, keď ja som bola ešte tínedžer alebo taký mladý človek, že vtedy sa každý snažil odlíšiť, do značnej miery zapadnúť a napriek tomu byť taký originálny. Inak sa obliecť, inak vyzerať, inak sa správať, niečo iné urobiť. A toto mám pocit, že tam je proste tá rozmanitosť, tá odlišnosť, tá zvláštnosť, jedinečnosť a to sa potom transformuje, ja neviem, aj do takých, že romantických príbehov spojených už s fantasy, s detektívou, s thrillermi. Erotické romány, že je to už taký ako keby nie čistý žáner, ale viacero žánrov v jednom možno? Aj my si to tak všímame v knižnici, že naozaj tých podžánrov je už veľmi veľa a že tá romantika tak zasahuje do rôznych tém. U nás napríklad fičia aj také, že športové romantické knihy, že z takého športového prostredia, väčšinou sú to nejaké také športové kluby, aj napríklad stredné školy, ale aj takto, že medzi dospelými. Alebo tie cestovateľské romantické knihy, teraz neviem, asi si postrehla Julie Kaplan. Ona vlastne reálne je autorka, ktorá cestuje veľa a tam, kde vlastne sa jej to zapáči, tam vytvorí nejaký romantický príbeh. Pekáreň v Brooklyne a hotelik na Islande a tak ďalej. To je teraz dosť taký... Aj krásnu grafiku to má, veľmi pekné obály majú. Veľmi pekné a myslím, že to úplne na seba ani nenadväzuje. Čiže naozaj keď máme voľnú tú knihu, vždycky si ju niekto tak uchmatne a je rád, že má aspoň niečo a tak si čitateľky, a prevažne čitateľky si to tak zbierajú, že už som mala v Brooklyne, už som mala v Paríži, už som mala v Kodani a je to také milé. A naozaj je to taká oddychovka a také relaxačné čítanie. A potom aj teraz vlastne som si všimla z vedeckého prostredia, že naozaj také oblasti, ktoré neboli možno, že zastrešené, že také tie typické motívy v rámci romantickej literatúry sa úplne tak prekonávajú v tomto, že neviem, nejak si predstavujem, že nejaký vidiek alebo nejaký ešte z tých harlekínok, z tej červenej knižnice, nejaký kouboj alebo tak. A že toto už teraz tak nefičí, že naozaj sa to prispôsobuje tej modernej dobe a tomu, čo žijeme v skutočnosti. Presne ten istý pocit mám vlastne aj ja, lebo ešte niekedy, keď zakvitne rumovisko, som dokonca čítala, čo bolo aj pre mňa proste už ako keby stará kniha, niečo, čo mi poradila aj moja teta, čo ona čítala, keď bola mladá. A to napríklad, že máš na výber, vtedy tam bolo, že máš na výber v tej knihe, že jednu, dve veci, hej, že si môžeš vybrať, ale kde teraz proste chceš byť vedec, tak máš milión oblastí, máš mnoho inštitútov. Už vôbec sa nemusíme rozprávať, že musíš ostať na Slovensku. Už len to. Hej, že tam naozaj, kde sú dve možnosti? Nikde. Hej, že naozaj tam veľmi, veľmi veľa možností a tým pádom sa to dostáva do každej oblasti. A naozaj aj veda je veľmi populárna. A už od čias bol raz jeden život, nie? Tak všetci vieme, ako putujú krvinky krvným obehom. Tak mám pocit, že vtedy sa to veľmi propagovalo a kde je to už teraz? Už sa tak nebojíme písať o hocičom naozaj. V niečom je to dobré a v niečom možno, že ani to nie je také dobré. A vydáva sa všeličo a všetko už pomaly. Ale už prekonávajú sa také tie tabu možno, ktoré boli v minulosti a to je fajn. Že vlastne naozaj sa odráža tá realita. Aj možno v takom idealizovanom žánri, ako je romantická literatúra. Máme aj diela, ktoré lásku zobrazujú v takej tej hlbšej, intelektuálnejšej rovine, napríklad v klasike alebo vo filozofických dielách. A máš nejaké obľúbené knihy, ktoré lásku zobrazujú tak inak, ako ju možno poznáme v takej tej mainstreamovej romantickej literatúre? Svojím spôsobom áno, ale mám básnické diela, ktoré mám rada.
Od Jana Smreka, napríklad v tom pozitívnom. Tie ženy sú nádherné, proste chceš ich stretnúť, chceš sa tak zamilovať. Už básnika žena, proste chceš to proste prežiť v čerešňovom sade. To je naozaj také veľmi pekné. A potom tá druhá, taká tá, možno, že nie trochu nechutná rovina, to je aj Charles Baudelaire, hej? Že to je tiež, len sa na to pozrieš z inej strany, alebo aj Shakespeareove sonaty, to je tiež také osvlášňujúce, lebo v podstate nevieme o akom druhej láske hovorí v podstate, možno, že o láske dvoch mužov, čo je v dnešnej, keď sa poviem, že bože, v 15. storočí to tak mohlo byť, alebo kedy, tak bolo. Boli rebeli aj vtedy medzi autormi, len to nebolo asi také explicitné, ako je to teraz. Ale nachádzame tam také odtiene toho, že na niečo narážali už vtedy vlastne. Téma tohtoročného Národného týždňa manželstva, ktorý vlastne chceme spomenúť aj v tomto podcaste, je beh na dlhú trať. Manželstvo rovnako ako láska nie je šprint, ale cesta, ktorá si vyžaduje trpezlivosť a vytrvalosť. To je taký otrepaný citát, ale je to asi pravdivý citát alebo pravdivý výrok. Ako túto tému vnímaš v kontexte literatúry? Alebo nejako ju vnímaš? Napadajú ťa nejaké knihy, ktoré zobrazujú napríklad dlhú trať manželstva? Kedy každý deň nie je taký ľahký a radostný, ako v tých romantických knihách občas býva. Asi zase ma teda napadá ako prvá poézia. Napríklad Ľubomír Feldek častokrát hovorí o svojej žene, píše o svojej žene a tak okrajovo napríklad aj Jana Bodnárová alebo Eva Luka venuje svoje knížky, takmer všetky svoje básnické diela venovala svojmu mužovi, či už počas života alebo po smrti. Tak to je tiež také, že vlastne nie je to tam úplne vždy spomenuté, ale už na základe toho tam vieš nájsť tú myšlienku. A myslím si, že taká neúplne mi je to blízko, ale napríklad Kellerová Vasilková alebo Daniel Steelová, myslím, že oni opisujú aj tieto, také tie rodinné veľké prípady manželské. Veľké prípady manželské, to je pekné. Ja osobne sa priznám, že som nikdy Táňu Kellerovú Vasilkovú nečítala ani Daniel Steelovú, ale príde mi to tak, že oni vlastne inklinujú k takým tým tradičným manželstvám, dlhoročným vzťahom a tak, že to zobrazujú aj v tých knihách. Ale mala by som si to naštudovať, či je to tak naozaj. Ale zase je to niečo, čo už mne asi generačne nie je úplne blízke, ale možno pre tie staršie ročníky, že je to niečo, čo im to... Určite ja si pamätám, že som to chodila vypožičiavať mame, takže je to už nejaký ten čas. A vtedy proste bol problém dostať u nás tú knižku. Hej, že keď vyšla aj nejaká nová, tak ste museli čakať aj niekoľko týždňov niekedy, kým sa k vám dostala. Áno, ale stále je to vlastne tak. Stále si to všímam aj v knižnici, že keď vyjde nová aj Steelová, aj tá Kellerová Vasilková, tak vždycky je vonku. Takže stále má svojich čitateľov, svoj okruh. Láska teda nie je len o šťastí a radosti, ale veľa iných tém súvisí s láskou, napríklad strata, smútok, nešťastná láska. Máš nejaké knihy, ktoré podľa teba tak dobre zachytávajú tieto také temnejšie stránky lásky? Mám rada od Dostojevského Idiot, to asi tak pozná každý. A tam vlastne je to naozaj tak temne, lebo v podstate celú tú knihu sa zmieta tá hlavná postava na rozhraní reálneho sveta a toho ako psychického poblúdenia. Alebo Annu Kareninu od Tolstoja. Tam to je tiež tak zobrazené vlastne tragicky tá žena, že ako sa hľadá tú lásku, ako chce žiť proste možno v tom lepšom alebo nejakom ideálnejšom živote. Aj sa snaží, aj to nie úplne vychádza. No. Ja v tej klasike mám taký vzťah, že strašne by som chcela ju viacej čítať, ale nejako neviem sa k tomu dokopať. Tu Annu Kareninu akurát, čo si spomenula, tak tu som prečítala, ale toho Idiota nie, no. Takže odporúčaš. Určite, alebo veľmi dobrú rozhlasovú hru aj spracoval Slovenský rozhlas, tak napríklad to také na začiatok. V takej jednoduchšej, ľahšie stráviteľnej forme, hej? Je to kratšie a hlavne Dostojevský je taký filozofický autor a nedá sa vždycky proste do toho napríklad umeleckého pretavenia do inej podoby potom dostať úplne všetko. Takže je to potom o trošku možno jednoduchšie, alebo sa zameriavajú trošku na iba jednu rovinu, alebo tak by som to trošku zjednodušila. Myslíš si, že knihy dostatočne zobrazujú nielen tie romantické, ale aj iné formy lásky?
Že či naozaj tá romantická láska nie je taká veľmi pretlačená v tých knihách a že na tie iné akoby podoby lásky sa tak zabúda. A možno v tom mainstreame hlavne, že... Asi áno, lebo tak na tú prvú automaticky možno chceme tú romantickú lásku, alebo to očakávame. Ale veľakrát potom príde, ja neviem, napríklad priateľstvo sa potom v dobrodružných knihách sa bežne používa, alebo v takých detských, že to je veľmi dôležité. Alebo vlastne vzťah tých rodičov a detí. A myslím, že nakoniec, keby sme zobrali celú škálu kníh, ktoré existujú, tak sa určite venujú knihy všetkému. Tak ako napríklad film, mám pocit, že sa úplne venuje všetkému, len nie na prvú ťa napríklad napadne pozrieť si norský film, hej? Alebo hľadať, ja neviem, nejaký anglický film, ktorý proste sa nedostal vôbec do kína, alebo niečo podobné. Že asi treba trošku hľadať, keď aj chceme nájsť tie rôzne veci, rôzne podoby, rôzne témy, trošičku sa tomu treba asi povenovať. Určite áno. Aj sa oplatí. No, ja som sa naučila tak, že keď ma niektoré pasáže nebavia, povedzme si rovno, je to aj tak ich ako keby iba tak preletím alebo čakám, kým sa táto situácia zmení. Skončí. Áno. A otočím o stranu 2 ďalej. Nehovorím, že je to proste návod, akým spôsobom čítať, ale dostane sa niekedy človek k myšlienkam, ktoré nie sú práve najlepšie napísané. Hej? Alebo môžete zaujať iba nejaká časť tej knihy. Ja teraz mi práve napadlo, čítam takú knihu, volá sa Manželský portrét. No a teraz mi nenapadne tá autorka Margaret O'Farrellová, alebo... No nechcem jej spliesť meno, ale napísala aj knihu Hamnet. To je tiež také zaujímavé niečo. Temný stredovek, taká krásna obálka modrá, nič to nehovorí. A Manželský portrét je vlastne o dohodnutom manželstve z historického obdobia a je to o tom, ako vlastne 15-ročné dievča sa vydalo do nejakej dynastie. Neviem presne, že do akej. Ale je to vlastne o tom, ako ona vie, že keď neporodí dediča, takže vie, že ju určite nejako ako zniesú zo sveta. Lebo oni potrebujú, tá dynastia potrebuje niekoho. A je to tiež taká zvláštna podoba lásky, alebo zvláštny pohľad na lásku, na manželstvo. A v tejto súvislosti vám určite túto knihu odporúčam, určite ju nájdete. Manželský portrét a ťažko sa to číta, ale je to zaujímavé, je to také iné. Teraz mi napadlo, že jedna vaša kolegynka mi raz hovorila o knihe od slovenskej autorky, kde si sa vydala tam si mlieko pýtaj. A to je tiež vlastne niečo o dohodnutých manželstvách, ak sa nemýlim, nie? Ona mi to iba spomínala, som sa k tomu ešte nedostala. Tak... Áno, a tiež je to vraj veľmi také, že tak sa to ťažšie číta, že nie je to teda tá červená knižnica, že je to taký ten možno tá odvrátená strana lásky, alebo ako by sme to nazvali. Druhá vec je, že romantické manželstva, alebo také manželstva z lásky, ako to dnes nazývame, tak existujú vo svete, alebo v takom tom európskom priestore približne 100 rokov iba. Je to ako keby novinka, keď to tak vezme v priebehu rokov, že ešte napríklad manželová stará mama bola z dohodnutého manželstva. Hej? Wow. A to je necelých 100 rokov dozadu naozaj. Niektorí si to ešte naozaj že pamätajú, ako to bolo, že není to zase až také staré. A možno sa k tomu ešte aj vrátime. Máme teraz veľmi veľa slobody a možno prídeme na to, že ani vlastne nevieme, koho si vybrať a že keby nám to niekto tak možno povedal, tak by to myslím, bolo. že v azijskom svete ešte existujú tie dohodnuté manželstvá, v Afrike tiež ešte niekde. A to nie je, že vlastne je to nejaká zastaralé, hej, alebo čo, ale tam je to iné vnímanie tej rodiny, iné vnímanie tej lásky, že vlastne oni chcú pre to dieťa to najlepšie a veria, že rodina je to dôležité, k čomu sa má to ten človek prikláňa. Keď to tak vezmete, táto myšlienka, že rodina je veľmi dôležitá, tak nie je to bagatel, hej. Ale my to otačame tak ako keby egocentrickejšie na seba. Druhá vec je, že človek má iba jeden život a ak si ho teraz neprežije, no tak bohužiaľ. Podľa seba a bude myslieť na všetkých ostatných. Ale ak je v tom napríklad vychovaný v tom duchu, je s tým stotožnený, že rodina je taká, naozaj chce žiť tak komunitne, veď aj na Slovensku to tak funguje, že existujú ľudia, ktorí žijú aj či v náboženských komunitách, alebo proste v nejakých takých prírodných, myšlienkových a tak. Takže niekto sa od toho odkláňa, niekto sa k tomu vracia, hej.
Je to naozaj ťažká téma, ktorú sme otvorili, ale viem toto o tých dohodnutých manželstvách. Určite aj nejaká kniha existuje, ale na Netflixe sú nejaké také reality show alebo neviem, dokumenty. A presne si pamätám, že z toho takého indického prostredia, nejakého mnohoženstva, takže tam sa môžete pozrieť, ako to funguje. Pár častí som videla. Alebo ešte, prepáč, mi napadlo, že napríklad v tých feudálnych ešte krajinách, nie, alebo tak, kde vôbec existuje ešte tá kráľovská krv a takto šľachta, tak myslím, že oni ešte stále sú tak trošku možno, že poznačení, lebo poznačení, proste stále ešte majú v sebe tú myšlienku. Že to musí nejako byť trošku aj nielen. A tak na druhej strane je to také hierarchické, že v podstate nevidela by som v tom vždycky iba to zlé, ale je to na jednej strane aj prirodzené tiež. Automaticky sa nezastavíš pri bezdomovcovi, že tak toho by som si asi zobrala, hej. A je to prečo, lebo si trošku tiež iná sociálna vrstva sme, hej. Áno, a iné priority sú a tak ďalej. Dobre, veľmi zaujímavé témy sme otvorili s Majkou. A ešte tu máme poslednú otázku. Aké knihy by si odporúčila našim poslucháčom, ktorí sa chcú viac zamyslieť nad láskou v literatúre? Možno, že už sme si odpovedali čiastočne, ale ešte ťa niečo napadá. Čo je také, že musíš si to prečítať v súvislosti s témou lásky? Niečo také tvoje obľúbené? Myslím, že ani nie. Že ani nemám niečo také, čo by bolo presne, že by si človek musel prečítať. Podľa toho asi, na ktorú lásku by sa chcel zamerať. April Green má napríklad krásnu básnickú zbierku Rozkvitni pre seba a to je také o takej sebaláske, ale také naozaj zdravé, že to je tiež napríklad pekné, lebo môže sa potom dostať do takého stavu ako bulimiu. Napísala taká básnická zbierka je tiež, ktorá sa rozoberá napríklad tú bulimiu a to je úplne proste také trošku neprirodzené možno, že potom, ale prečo rozprávať sa o tom, že môžu potom vzniknúť aj takéto nepríjemné vstavy napríklad. Súvisí to s tým, áno. Alebo ešte to bolo možno pred pár rokmi taký hit, neviem, či ešte aj teraz, Rupi Kaur sa volá. A to je, ona vlastne tam nejako spracováva svoju traumu, myslím, že zo znasilnenia, alebo niečo také. A tiež je to veľmi o takej sebaláske a má to veľmi pekné také ilustrácie. Taká tmavá obálka. Tak keby vás zaujímalo, tak nájdeme, keď prídete. Asi sme na konci. Ja ti ďakujem veľmi pekne za túto debatu. Láska nie je len o tom, čo si čítame, ale hlavne o tom, čo žijeme. Takže vám všetkým poslucháčom prajem krásny, taký láskyplný Národný týždeň manželstva a krásneho Valentína. Zvykneš to nejako oslavovať alebo si všímať tento sviatok? My sme to doma oslovali ako rodinný sviatok. Áno, to je pekné. Ja mám samé sestry, takže ocko nám vždycky všetkým doniesol kvety a my sme to mali také, že neviem, oslavu rodiny, tak ja to stále takto vnímam, že to je taký rodinný sviatok, nie taký romantický úplne. Áno, taký americký, ako to všetci nadávajú na to, že komerčný americký sviatok, tak môže to byť, kto má s týmto problém, môže to byť aj taký príjemný rodinný Valentín, ako navrhuje Majka, alebo ako prežíva Majka. Tak vám ďakujeme za pozornosť a tešíme sa teda na vás pri ďalšom vydaní nášho podcastu. Ďakujeme, ahojte.